Pred kamerou dneska máme Petera Lišťaka, ikonu mikulášskeho hokeja, ktorý prijal ponuku vedenia klubu a spolu s Tónom Kalovskom vytvorili trénerský tandem pri mužstve Dorastu. Peter nám dneska porozpráva o tom, čo mužstvo Dorastu absolvovalo, čo ešte absolvuje a iné pikošky. Takže Peťko, môže začať. Ja zdravím fanúšikov mikulášskeho hokeja. Bol som oslovený MHK 32, aby som, či sa nestanem spolu trénerom s pánom Tónom Kalovskom. Ponuku som prijal a od 1.8. sme začali tvoriť tandem s môjim kolegom, kde momentálne máme 19 hráčov, z toho dvaja brankári. Kolobeh v mužstve je stále, ako by som to povedal, sa nám obmienia, lebo mužstvo nám hráči opúšťajú, pribúdajú. Niektorí prídu na skúšku, niektorí tu ostávajú, nakoľko dosť hráčov z minulého kádra opustilo mužstvo. Pričom traja hráči, ktorí by nám veľmi pomohli, bol Šimo Nemec, Michal Kapičák a Dominik Pavlák. Tak na ich posty hľadáme vhodných kandidátov, preto stále obmieniame a nemáme ešte uzavretý káder. Prípravu na lade sme začali v júli, kde stále sa tvrdo pripravujeme, hlavne kondične. Hodne sa korčuluje, posiluje a posledné dva týždne pred začatím súťaže, kde súťaž začíname 14. septembra, budeme sa pripravovať už aj troška herný systém, herné kombinácie. Odohrali sme doposiaľ 9 prípravných zápasov, kde na výsledky sme nepozerali, viac menej sme skúšali tých našich nových hráčov. Na záver chcem povedať, že dúfam, že sa nám s môjim kolegom podarí urobiť dobrý káder, hlavne mužstvo, aby chlapcov bavil hokej a podarilo sa nám dostať do toho play-off alebo čím najvyššie umiestnenie. Ja teda ďakujem Peterovi Lišťakovi a všetci veríme, že sa to podarí, že mužstvo Dorastu postupí do play-off a bude, tak ako spomenul Peter, ten hokej chlapcov baviť a teda aj ich fanúšikov. Ďakujeme veľmi krásne.